Zdravím všetkých milovníkov Vianoc. Dnes si spolu pripravíme čokoládové stromčeky a farebný punč. Tak poďme na to. Do misy dajte orieškové maslo, pridajte škoricu, med podľa chuti a dobre premiešajte. Lístkové cesto rozvínte a potrite orieškovým krémom a prikryte druhým lístkovým cestom. Rozkrajajte na pásy široké približne 2,5 cm. Pásy cesta poskladajte do tvaru stromčeka a prepichnite špajlou. Uložte na plech vyložený papierom na pečenie a vložte do rúry vyhriatej na 200 stupňov Celzia. Pečte približne 20 minút. Potom stromčeky nechajte vychladnúť a pred podávaním ich posypte práškovým cukrom. Na punč vlejte do hrnca vriacu vodu, pridajte čaj, jablká, citrón a pomaranč nakrájaný na plátky, škoricu, klinčeky a nechajte 2 minúty variť. Odstavte, pridajte malinový sirup podľa chuti a nechajte trochu vychladnúť. Ozdobte rozmarinovou vetvičkou a podávajte. Sladké a veselé Vianoce vám želá Popradská káva a redakcia Dobrého jedla.